Milovníkov šachu neubúda. Táto legendárna strategická hra sa naopak aj dnes teší svojej popularite. Aj v Turci preto prebiehajú turnaje, v rámci ktorých súťažia nie len dospelí, ale dokonca aj deti. V Turanoch sa stretli najlepší miestni hráči šachu, aby si tu mohli zmerať sily v šachovom turnaji. Šachmat. Zúčastňujú sa ho žiaci základnej školy a členovia šachového oddielu. Primárne bol určený pre 1. až 9. stupeň základnej školy v Turanoch, s tým, aby sme získali tú členskú základňu a propagovali tento šport aj medzi mladými. V meste Turany výborne pôsobí šachový oddiel, okrem iných organizácií a združení, ktoré tu pôsobia. A my v rámci toho, aby sme im skvalitnili ich činnosť, sme vytvorili priestory v areáli alebo miestno v objekte tohto futbalového štadióna, kde aj oni majú vlastnú klubovňu. Podporujeme ich dotačne, zakúpili sa, ako vidíte, nové šachovnice, nové digitálne hodiny. V základnej škole je založený šachový krúžok, kde sa prihlásilo cez 20 detí, ktoré budú celý rok navštevovať tento krúžok. A v rámci propagácie tohto športu sme sa rozhodli usporiadať tento šachový turnaj tu na priestoroch zasadačky futbalového štadióna. Šachu sa v Turanoch miestni nadšenci venujú už mnohé roky. Niektorí formou relaxu, iní naopak súťažne. Šachmat Turany momentálne v tomto zložení existuje len v súčasnom období možno 2 roky, ale šach ako v Turanoch existuje už mnoho rokov. Dosiahli sme hodne pekných výsledkov. Najvyššie sme hrali v 3. lige, to už je ako Brezno, Turany, Liptovský Hrádok a Žilina, Čaca. V súčasnosti hráme 5. ligu, to je okresná súťaž, v ktorej začiatok sa akože organizuje alebo začína v zimných mesiacoch, čiže mesiaci november. V základnej škole nám vychovávajú mladých žiakov, ktorých potom tých najlepších vyberáme medzi naše družstvo a budeme sa snažiť v budúcnosti sa dostať až na úroveň, kedy sme boli v minulosti s novými posilami. Šach sa aj v dnešnej dobe teší nadmernej popularite. Svedčil o tom aj záujem zo strany detí i mládeže na turnaji. Ja som preto prišiel, lebo chcem vyhrať poprvé a chcem sa tak zaujať. Ma tento šach baví a ma ten baví, lebo je to taká pokojná hra. Ako dlho sa už tomu venuješ? Od 5. triedy, takže som 7, tak 2-3 roky sa tomu venujem. Ja strašne rada hrám šach a preto som sem prišla, lebo by som aj chcela vyhrať trofej a tak. A môj oco bol šachista, tak by som chcela byť po ňom, tak preto. V škole som dobrý v šachu, no a dvakrát som vyhral majstra školy. Ako dlho sa šachu venuješ? No, 2-3 roky. Turany tak majú za sebou svoj prvý šachový turnaj, od ktorého sa budú odrážať ďalšie ročníky s väčším rozsahom. Pokiaľ viem, tak náš šachový oddiel je zapojený do nejakej šachovej ligy. Oni pravidelne každý víkend hrávajú turnaje s tými klubmi, ktoré sú v tej súťaži, s ktorými oni hrávajú. A toto je prvý ročník, ktorý určite ako nultý bude pokračovať každý rok.